Príjemný podvečer želám všetkým divákom. Dnes večer sme sa tu stretli, aby sme sa teda venovali v rámci krátkeho webináru bolesti, ktoré je samozrejme veľmi široká téma. Dneska som si vybral len pár malých zložiek. Budem vlastne citovať alebo uvádzať aj odkazy na nejaké štúdie. Všetkých nájdete aj na našej stránke, alebo aspoň teda väčšinu z nich, lebo samozrejme budem reagovať aj na vaše otázky z publika a na konci webináru pridám aj link vlastne na článok, kde teda nájdete presné texty, presné znenia alebo si budete vedieť dohľadať aj konkrétne štúdie. Čomu sa budeme venovať? Budeme sa venovať bolesti krížov alebo spodnej časti chrbta a hlavne chronickým bolestiam. Takže bolesť krížov je značne rozšírená u bežnej populácie. Samozrejme aj u športovcov, tí vôbec nie sú výnimka, aj keď niekedy panujú predstavy, že športovci sú úplne vyladení, musia sa o seba starať, aby fungovali, a tak ich chrbát asi nebolí. Často je to práve naopak, samozrejme je to veľmi individuálne. No a bežne sú teda súčasťou terapie cvičenia, manuálna terapia, mobilizácia a tak ďalej, ale to nie vždy musí postačovať na to, aby sme vyriešili chronické bolesti, ktoré si často vyžadujú niekedy až multidisciplinárny prístup. Samozrejme, aj jeden odborník dokáže pomôcť aj z oblasti, na ktoré nie je špecialista. A práve o tom spúšťame aj sériu článkov, ktoré budú na EduFit, a samozrejme aj kvôli tomu chystáme podujatie Explain Pain, pochopiť bolesť, ktoré je špička vo vede a hlavne vzdelávaní o bolesti. Samotné terapeutické cvičenie teda, ako sme už naznačili, neriešia všetko, nemusia riešiť napríklad psychosociálne aspekty, ktoré sú veľmi úzko spojené s chronickou bolesťou spodnej časti chrbta. No a celkom zaujímavá časť, ktorá je spojená s chronickými bolestiami, je vzdelávanie o bolesti, ktoré možno sa nie úplne vždycky moderne chápe, a často, keď hovoríme v spojitosti s chrbtom o vzdelávaní pacientov, tak hneď ako prvé nápadne škola chrbta. Nemusí to tak byť a máme ďaleko širšie možnosti, čo robiť. Vrátim sa teda k článočku, ktorý prečítam. Terapeutické cvičenia v kombinácii s edukáciou o bolesti môžu umožniť komplexnejšiu a účinnejšiu liečbu pacientov s chronickou nešpecifickou bolesťou dolnej časti chrbta. To máme jednu citáciu, nájdete si ju potom v linku. Ďalšia štúdia z 2015 sa zaoberala účinnosťou kombinácie cvičenia vo vode a edukácie o neurofyziológii bolesti v porovnaní so samotným cvičením vo vode u pacientov s chronickou bolesťou spodnej časti chrbta. Štúdiu dokončilo 55 účastníkov, u ktorých bola odhalená signifikantná interakcia podmienok liečby na intenzitu bolesti po 3 mesiacoch sledovania v prospech skupiny, ktorá mala ešte dodatočnú intervenciu, a to teda edukáciu o fyziológii bolesti. A podobnou témou sa zaoberala aj štúdia z 2017 roku. Účastníci tejto štúdie boli randomizovaní tak, aby dostali buď cvičebný program pozostávajúci z cvičení motorickej kontroly, čiže nejaké cvičenia možno podobné DNS a respektíve iným metodikám. A ťažko povedať, môžeme podrobnejšie samozrejme potom načrieť do metodiky štúdie. Stretchingu, to bola ďalšia súčasť, a aerobných cvičení, tých bolo teda 28, alebo rovnaký program opäť rozšírený o edukáciu o neurofyziológii bolesti, tých bolo tiež 28. A tento program sa uskutočnil v 2, 30 až 50 minútových stretnutiach v skupinách po 4 až 6 účastníkov. Autori zhodnotili, že kombinácia cvičebného programu a edukačného programu viedla k výrazne lepším výsledkom
ako iba samotný cvičebný program. Poďme trošku na väčšie dáta. Jedna metaanalýza z 2022 zaradila do svojho prehľadu 5 štúdií, celkovo 460 účastníkov. Tieto štúdie boli publikované do novembra 2020 a skúmali teda efektivitu kombinácie cvičenia a vzdelávania v oblasti neurovedy a o bolesti, čiže zase o fyziológii bolesti. Uskutočnili teda metaanalýzy intenzity bolesti, invalidity, kineziofóbie, katastrofizácie bolesti pomocou údajov hlásených medzi 0 až 12 týždňami po intervencii a metaanalýza odhalila významný rozdiel bolesti, postihnutí a miery kineziofóbie pri použití kombinácie cvičenia a vzdelávania o bolesti. Tieto zistenia, ako autori píšu, naznačujú, že kombinácia cvičenia a vzdelávania v oblasti neurovedy o bolesti pri liečbe chronickej muskuloskeletálnej bolesti vedie k väčším krátkodobým zlepšeniam bolesti, invalidity, kineziofóbie a katastrofizácie bolesti v porovnaní so samotným cvičením. Aby sme si teda povedali, že čo je to vzdelávanie v oblasti fyziológie bolesti, neurovedy bolesti. Skrátene je to vysvetľovanie pacientom aj toho, že tá bolesť nemusí mať vždycky štrukturálny podklad a že pri chronických bolestiach dochádza aj k určitým zmenám ako senzitizácia. Niektoré metódy alebo niektorí autori hovoria aj o neuroplastickej bolesti, že chronickú bolesť veľmi úzko ovplyvňujú aj iné faktory ako stres, spánok, jeho kvalita a tak ďalej. A toto všetko sa teda využívalo v rámci vzdelávania a zrejme sa javí na základe týchto štúdií, že keď pacienti lepšie chápu, čo sa deje, čo môže a čo nemusí byť zdrojom ich problémov a bolestí, tak sa im darí lepšie s tým vyrovnať a lepšie alebo efektívnejšie liečiť svoje zdravotné problémy. Poďme ale ďalej na štúdiu z roku 2014. Bola to randomizovaná štúdia, 49 účastníkov počas 12 týždňov skúmali vplyv cvičenia zameraného na ohýbače a extenzory trupu v porovnaní vplyvu rovnakého cvičebného programu rozšíreného o aktívny manažment a posturálnu hygienu, ako je vyhýbanie sa rizikovým faktorom pre problémy s chrbtom, bezpečné zdvíhanie bremien doma, v práci, správne držanie tela na zníženie napätia chrbtových svalov a záťaže chrbtice. A pri tomto programe autori konštatujú, že zdravotná výchova poskytuje lepšie výhody sa samotnému cvičeniu a zlepšuje mieru bolestivosti, postihnutia a kvality života súvisiacej s duševným a fyzickým zdravím. Čiže tu už máme zase trošku také klasickejšie vzdelávanie tých pacientov, vysvetliť im, pomôcť im nájsť možno tie ergonomickejšie, keď si to tak nazveme, pozície a tak ďalej. A samozrejme záleží od terapeuta a od poznatkov a tak ďalej. A nemusíme tam riešiť možno ten starší nejaký čisto biomechanický model, ale využiť taký interaktívnejší, komplexnejší, kde nebudeme vnímať ergonómiu ako nejaké pravidkové nastavenie, ale hľadanie toho komfortnejšieho, vhodnejšieho prostredia, nastavenia jeho úprav, aby sa teda negatívne faktory na tom stave pacienta podpisovali alebo prejavovali čo najmenej. Ešte predtým, než pristúpim k poslednej časti, lebo už nám toho veľa neostáva. Nechcel som dneska vyprávať naozaj veľmi dlho, ale chcel som sa zamerať na takú užšiu tému. A vás vyzvem k jednému. Napíšte mi do komentárov nejaké vaše otázky, skôr ako bude neskoro, pretože čoskoro ideme do finále. Komplexná edukácia pacienta zahrňujúca informácie o fyziológii bolesti, ergonómii, vplyve stresu, spánku či pohybu na bolesť je časovo síce možno niekedy veľmi náročná, hlavne keď si to predstavíte, že čo všetko im musíte vyprávať,
A možno preto sa niekedy v praxi zanedbáva, možno je to aj kvôli tomu, že často tí odborníci podceňujú, nevidia v tom až taký veľký význam, ako nám ukazujú dané štúdie. Ale môžeme si to zjednodušiť a viac dať do toho bežného života a našej odbornej praxe pomocou dvoch vecí. Tá prvá sú moderné poznatky, komplexný prístup, ako k biopsychosociálnemu modelu, moderné chápanie multifaktoriálneho modelu bolesti a tak ďalej. No a druhá pomôcka, ktorá nám môže k tomuto pomôcť, sú moderné technológie. Pretože samozrejme je veľmi náročné všetko vždycky riešiť s pacientom, vysvetľovať mu a tak ďalej, ale vy si môžete pripraviť vlastné materiály, napríklad články, blogy, vy si môžete videá natočiť, informačné a tak ďalej. A to je všetko, čo môžete dať klientovi. Môžete mu to pribaliť k jeho úlohám, on si to môže pozrieť, môžete to s ním počas terapie už len voľne rozdebatovať a nemusíte sa toľko opakovať. Samozrejme, či to bude ten klient, pacient pozerať, je na ňom. Vy by ste ho mali motivovať, povzbudzovať, ale viete si tým ušetriť veľa vecí, viete si to zefektívniť, vie sa k tomu vždycky vrátiť. Uvediem ešte, ako fungujeme u nás v centre. Keď si pôjdete na stránku www.fyzioc.sk ako fyziocentrum, len fyzioc.sk, nájdete tam sekciu online fyzio, kde mám základné videá, ako uvoľňovať trigger pointy, nejaké základné rozcvičenie, nejaké základné cvičenia na chrbát, nájdete tam sekciu blog. A tam máte niekoľko článkov, napríklad kľúčové faktory k tomu, aby sme sa uzdravili, kde sú všeobecné veci, napríklad, že hlavne na začiatku terapie by sme sa mali sústrediť na vykonávanie terapie a podriadiť tomu čo najviac a pristupovať k tomu ako športovec, ktorý sa chystá na olympiádu a podobné ďalšie veci, ktoré toho klienta a pacienta pripravia mentálne, či už aby čo najlepšie spolupracoval a vyzbroja ho vedomosťami, aby teda bola tá terapia čo najefektívnejšia. Čiže pozrite si to napríklad, čo mám k dispozícii ja. Samozrejme strašne veľa vecí by sa tam dalo pridávať a samozrejme ich aj pridávať budeme, ale všetko chce čas. Ak tu mám hlavne kolegov, ktorí nebude vadiť, keď pacientom pošlu aj článok na nejaké iné zariadenie, lebo ja rozumiem, že ak ste súkromné na priamu platbu, nebudete posielať linky na konkurenciu, ale vy, ktorým to problém nerobí, kľudne sa inšpirujte, pozrite si tam a môžete to odporúčať, poslať alebo vytlačiť pacientom, kľudne nech to koluje a nech pracujú na sebe, nech majú väčšie možnosti sa uzdraviť. Teda záverom už som povedal to najhlavnejšie a z vlastnej praxe odporúčam prípravu krátkych tematických článkov, videolekcií, prípadne si vyhľadajte. Keď máte niekoho problém, kto má problém napríklad so stresom a tak ďalej, na YouTube sú krásne videá, kde niekoho viete mu to pustiť a navádza ho to na autogénny tréning Šulcov alebo Jakobsonovú progresívnu relaxáciu. A môžete si vybrať čokoľvek a viete takéto veci využiť a zapojiť. Spomenul som tu ešte spánok, aby sme si tam aj ukázali, lebo budem sa aj spánku neskôr venovať samostatnom článku a môžeme si k tomu dať zase takýto webinár a diskusiu, až mi napíšete nejaké otázky. Tak napríklad jedna zaujímavá štúdia, mali tam zahrnutých vo finále 8,000 ľudí približne, ktorí dokončili tú štúdiu a sledovali ich 3 roky. Prvé 2 roky všetci účastníci nesmeli mať nejaké epizódy bolesti chrbta a v 3. roku sledovali výskyt bolesti chrbta v jednotlivých skupinách. No a aké tam boli skupiny? Bola tam skupina ľudí, ktorí mali, dajme tomu, že dobrý spánok a skupina ľudí, ktorých môžeme tak ľudovo nazvať chronicky nespáči alebo chronicky nevyspatí ľudia. Viete, aké bolo riziko výskytu chronickej bolesti chrbta u spáčov alebo vyspatých a nevyspatých? U tých nevyspatých bolo takmer 2-krát vyššie. Čiže aj taký spánok nám na podklade takejto štúdie môže byť jeden z tých rozhodujúcich faktorov o tom, či budeme musieť riešiť v podstate taký náročný stav, ako je chronická bolesť chrbta.
hlavne ak trvá niekoľko rokov, pretože to si väčšinou vyžaduje naozaj dlhšiu prácu a nie je to len o tom, že uvoľním pár trigger pointov alebo dám niekoľko stretchingových cvičení. Dobre, to bolo na záver odo mňa všetko. Ešte samozrejme tá idea, aj prečo sa tu stretneme a znova, prečo sme sa stretli aj teraz, je to popularizácia vedy o bolesti, popularizácia vzdelávania klientov, pacientov, ale aj nás odborníkov. A samozrejme je to aj pozvánka na kurz Explain Pain, pochopiť bolesť, kde dnes je uzávierka na prihlasovanie. A bude to podujatie tohto typu zrejme prvýkrát na Slovensku, na ďalšie roky aj posledný krát, lebo organizácia je tam zložitá. A ak chcete vedieť naozaj špičkové veci o bolesti, ako ju riešiť efektívne a komplexne liečiť pacientov, tak to odporúčam. Dobre, ideme pozrieť otázky, komentáre, interakcia. Komentáre. Vyzerá to, že otázky nemáme zatiaľ žiadne. Takže priložím vám do komentárov ja zatiaľ link na článok, kde máte pekne podrobné veci. V našom blogu na www.edufit.sk hore máte záložku blog, máte aj viaceré iné články o bolesti a v priebehu nasledujúcich týždňov budú pribúdať ďalšie a ďalšie. Dobre. Máte to tam. Takže ak to máme na dnes všetko, ďakujem všetkým sledovateľom. Pozerám, že sa nás tu vystriedalo viacero. Kto nestihol, minimálne na Facebooku to bude v zázname. Doplnkovo som spustil aj vysielanie cez Instagram asi poprvý alebo druhýkrát v mojom živote, takže dúfam, že všetko prebehlo v poriadku. A želám vám príjemný zvyšok večera a veľa zaujímavých informácií o bolesti.